Toto vznikalo v prírode desiatky miliónov rokov. Väčšina ľudí o tom nikdy nepočula. Čo sú huminové kyseliny? Jednoducho povedané, sú to prírodné látky, ktoré vznikajú dlhodobým rozkladom rastlinnej hmoty v pôde, tzv. Humifikáciou. Nájdeme ich v humuse, v úrodnej pôde a vo vysokej koncentrácii prírodnej suroviny, ktoré voláme leonardy. V prípade nášho zdroja hovoríme približne o 35 miliónov rokov prírodného vývoja. V prírode majú huminové kyseliny veľmi dôležitú úlohu. Pomáhajú prenášať živiny ku koreňom rastlín, viazať vodu a vytvárať podmienky pre rast. Zároveň majú schopnosť viazať na seba vybrané látky zo svojho okolia. Aj preto sú zaujímavé nielen v pôde, ale aj pri pohľade na tráviaci trakt a každodennú záťaž organizmu. Dalo by sa povedať, že bez humusu a huminových látok by pôda nebola živá. Preto huminové kyseliny nevnímame ako moderný trend. Sú to prírodné látky, ktoré tu boli dávno pred nami. Humak Natív s nimi pracujeme vo forme aktivovaných prírodných huminových kyselín, ktoré prinášame do praktickej formy výživového doplnku pre ľudí.